Ak by sa nejaký futbalový laik pozrel na rebríček FIFA, zrejme by si povedal, že Belgicko vyhráva jednu medzinárodnú trofej za druhou, nakoľko je na prvom mieste neohrozené už viac ako 3 roky. My však vieme, že hoci Červení Diabli sú pred každým turnajom favoritom, na žiadnu medzinárodnú trofej si nesiahli. Ako je možné, že rebríčku FIFA tak dlho kráľujú? To ale aj oveľa viac sa dozvieš v dnešnom videu. Rebríček FIFA predstavuje tabuľku, v ktorom sú podľa aktuálnych výsledkov zoradené všetky národné týmy, ktoré sú členmi Medzinárodnej futbalovej federácie. Vznikol v roku 1992 a jeho prvým lídrom boli Nemci. Prvý model bodovania bol veľmi jednoduchý. Za výhru boli 3 body, za remizu 1 a za prehru nič. Tento model sa ukázal ako nesprávny hneď na začiatku, keďže po roku sa dostal na druhé miesto rebríčka Norsko a na rovnakej priečke boli aj o 2 roky neskôr. Napriek tomu, že ich najväčším úspechom bola kvalifikácia na majstrovstvá sveta 1994, na ktorých vypadli v skupine. Múdre hlavy od FIFA sa dali dokopy a v roku 1999 prišiel nový systém bodovania. Tu sa už zohľadňovali viaceré faktory ako dôležitosť zápasu, počet gólov, domáce ihrisko a tak ďalej. Ani tento komplexnejší systém nebol úplne vyhovujúci. Opäť došlo k situácii, kedy národnému výberu USA na 4. miesto stačilo, aby sa kvalifikovali na majstrovstvá sveta 2006, na ktorých mimochodom úplne vyhoreli. Opäť sa teda stretlo vedenie FIFA a vytvorili ďalší model, ktorý zohľadňoval len 4 faktory, a to výsledok a dôležitosť zápasu, sila súpera a sila konfederácie. Dlhých 12 rokov nedošlo k žiadnej zmene, až v roku 2018 prišla Medzinárodná futbalová asociácia opäť so zmenou výpočtu, ktorý je platný dodnes. 2 roky vývoja, diskusí a testov priniesli opäť ďalšiu zmenu. V novom modeli sa z výpočtu vyhodil faktor konfederácie a naopak sa do vzorca pridal faktor očakávaného priebehu zápasu. To znamená, že ak by napríklad aktuálni lídri z Belgicka porazili tretich Francúzov, získali by viac bodov, ako keby porazili naše mužstvo, ktoré je až na 46. mieste. Rovnako my sme dostali za porazenie silnejšieho Ruska viac, ako za porazenie poloamatérov z Malty. Poďme teda na samotný vzorec, ktorý vyzerá nasledovne. P before sú body pred zápasom, I je dôležitosť zápasu, dvojité V je výsledok zápasu a dvojité VE je očakávaný výsledok zápasu. Body pred zápasom sa jednoducho vyberú z aktuálneho rebríčka. V prípade dôležitosti zápasu je na výber škála od 5 do 60, pričom 5 je priateľský zápas mimo asociačného termínu a 60 je finále majstrovstiev sveta. Inak povedané, čím dôležitejší zápas vyhráte, tým viac bodov dostanete. Výsledok zápasu sa ohodnotí jednoducho. Do vzorca doplníme jednotku, ak vyhráme, 0,5 ak remizujeme a 0 ak prehráme. V prípade postupu cez penalty tam pôjde číslo 0,75, zatiaľ čo týmu, čo prehral, 0,5 ako za remízu. No a dostávame sa k tomu najťažšiemu výpočtu, a to je koeficient očakávaného priebehu zápasu. Na to majú matematici FIFA ďalší krásny špeciálny vzorček. Čísla vo vzorci sú jasné, čo ale znamená DR. Je to bodový rozdiel obidvoch tímov pred začatím zápasu. Možno sa v tom celom už akosi strácate, tak poďme si povedať nejaký jednoduchý príklad. Slováci v piatok podľahli norským futbalistom 0-2. Koľko bodov získajú Nóri a koľko bodov stratíme my? Pred zápasom sme mali s Nórmi v rebríčku FIFA takmer na vlas rovnaký počet bodov. Zatiaľ čo Nóri boli na 45. mieste a mali na konte 1455,43 bodov, my sme boli o priečku nižší a mali 1455,36 bodov. Takže rozdiel v bodoch bol len 0,07 bodu. Začnime tým, že si vyrátame koeficient očakávaného priebehu zápasu. Ak rozdiel v bodoch, teda 0,07, dosadíme do vzorca, bude vyzerať nasledovne a výsledok bude 0,5. Poďme ďalej už do výsledného vzorca, ktorý bude vyzerať takto. Nóri mali pred zápasom s nami 1455,43 bodov. Nakoľko išlo o priateľský zápas počas asociačného termínu, dôležitosť zápasu bude 10. Za výhru Norom doplníme jednotku, od ktorej odpočítame koeficient očakávaného priebehu zápasu, teda 0,5. Výsledok tohto zložitého počítania je ten, že Norom sa do tabuľky FIFA pripíše 5 bodov, nám už body počítať nemusíme, pretože nám sa rovnaký počet bodov odpočíta. No a to je celé. Dva vzorce, do ktorých sa dosadia parametre každého odohratého zápasu pod záštitou FIFA. Upravia sa body a aj celý rebríček, ktorý sa zverejňuje zhruba každé 3 mesiace. No a prečo sú teda na čele stále Belgičania a hneď za nimi Brazília, obidvaja bez medzinárodnej trofeje v posledných rokoch? Hoci v rozhodujúcich zápasoch Eura či Copa America zlyhali, posledné roky kráľujú kvalifikáciám, kde je oveľa viac zápasov a tým pádom aj väčšia možnosť získať nejaké body. Navyše kvalifikácia má aj vysoký koeficient dôležitosti zápasu. V jej prípade je to číslo 25, zatiaľ čo v zápas na Eure alebo Kope má len o 10 viac, teda 35.
Kráľovanie Belgičanov sa ale začalo po vydarených majstrovstvách sveta 2018, kde získali bronz. Zápasy tohto turnaja majú najvyššiu váhu a Červení Diabli vyhrali v riadnom hracom čase všetky zápasy, okrem smolného semifinálového. Ako vidíme na základe rebríčka FIFA, nemôžeme určovať najlepší národný tým na svete, no myslím si, že to ani nie je cieľom. Jeho úlohou je rozdeliť všetky národné týmy do určitých kvalitatívnych skupín a určiť, akú momentálnu výkonnosť dosahujú v porovnaní so zvyškom sveta. To znamená, že keď sa pozrieme na prvé miesto Belgičanov, nemôžeme tvrdiť, že sú najlepší, ale jednoznačne môžeme povedať, že patria do top desiatky. No a rovnako ak je Slovensko na 46. mieste, môžeme konštatovať, že momentálne hráme v Európe druhé husle. Zložitú tému rebríčka FIFA sme týmto vyčerpali. Ja verím, že si sa dozvedel niečo nové a ďakujem za pozornosť.